Čaute priatelia, pomaly, ale isto sa dostávame do polovice Samredy, už to začína byť cítiť, už to začína byť vidno a už to prestáva byť tak celkom sranda. Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Keep my head up when I act, head up, that's a fact. Never looking back, I'ma keep myself on track. Keep my head up, staying strong, always moving on. Feel I don't belong, tell my past to move along. Push myself to be the best, die with no regrets. Live with every breath, see my message start to spread. And I had so many dreams, then you hit your teens. Life ain't really what it seems, try to find out what it means. Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Yeah, I put out all the art, it's my only medicine. Yeah, everything I do, I'm just being genuine. Yeah, I'm sick of my own adrenaline. Yeah, I do just what I do, and I hope you let me in, let me in. I'm yeah. Grateful, oh yeah. Able, oh yeah. I'm stable. I want the real stuff, everybody listen up. Cause I'll only say it once. I'm gonna show you all the path, if you want it bad. I'm gonna show you where it's at, yeah, how you can get it back. Yeah, cause I ain't never done, I'll be number one. Working hella hard until I get just what I want, yeah. Rise just like the sun, yeah, fatal like a gun. Shooters gonna shoot and I'm gonna shoot. Nepostavil som si žiadny stan, toto je len záclona, chcel som ísť k oknu, kde je trochu svetla, aby som sa vám takto prihovoril. Včera už som mal prvý taký kritický deň, písal som o tom aj na Instagrame, však už sme v tej diete a vlastne v tom kalorickom deficite, že telo má nedostatok energie na to, aby zachovalo svoj stav a udržiavalo všetky tie základné životné funkcie na stabilnej úrovni. Už sme vlastne v tomto viac ako 30 dní, už sme schudli nejakých 8 kg. Čo tým chcem povedať je, že každý rok príde po nejakej dobe ten prvý deň, kedy vás to akoby zožuje a cítite sa fakt, že pod psa a len čakáte na koniec toho dňa. No a ja som mal tento deň včera a súvisí to aj s otázkou. Ja som vlastne v príspevku na Instagrame písal, nech mi dáte nejaké otázky, ktoré sa vám pokúsim priblížiť vo videu. No a tam ste sa ma pýtali, že ako odolám chuti na sladké. No tak hlavne si uvedomujem, čo tým celým chcem dosiahnuť a či mi stojí ten proste 5-minútový komfort chuti za to, aby som stratil vlastne dosah na tie dlhodobé výsledky, ktoré som si stanovil a na ktorých tu pracujeme už roky. Takže toto je asi taký môj kľúč, uvedomiť si, prečo si sa na túto cestu dal, prečo si sa rozhodol na sebe zapracovať. Vtedy dokážeš odolať týmto nástrahám. No a aby som sa vrátil k myšlienke, každý rok v každom Summer Ready tento deň príde, tento rok to teda prišlo tiež, a pre mňa je to teda taký milník, ktorý mi napovedá, že už sme postúpili v tom challenge, že už je za nami kopec práce. Pred nami ešte stále tiež, ale tá forma ide vonku, tá motivácia zo dňa na deň rastie a každým ďalším dňom to bude už len lepšie a lepšie. Tento deň už je za nami, ja som sa dobre vyspal, už sa cítim znova na koni, už sa cítim OK, makáme aj s chalami ďalej. Neskôr v tomto videu uvidíte aj náš spoločný tréning. Nepochybne, takéto ťažšie dni ešte prídu, avšak znova to budú pre mňa len také nápovedy, že ideme dobrým smerom, že to robíme dobre. Konečne sa vonku už ako tak oteplilo. Ešte stále to není úplne jar, listy ešte nie sú nikde. A ja už teraz utekám na tréning, chalani ma už čakajú. Poschodie, 2. Tento tu.
vás už raz prekvapil, ale ešte raz vás dostane do kolie tento rok. Ahoj! Vítaj. Nie, toto nevieš ti nič dobré. Ja som si vysypal kreatín do tašky. Jo, to sme chceli presne. Dobre, pretréningovka je celá. Chvala Bohu. Ja, Mojo, Erik. Pôvodne som z nášho tréningu s chalanmi chcel spraviť nejaký super motivačný edit, ale rozhodol som sa, že vám radšej spravím komentár a odovzdám vám nejaké informácie. V prvom rade je naozaj skvelé, ako fungujeme ako partia a vieme sa posunúť ďalej. Je to hlavná myšlienka nášho projektu Journey to Greatness. Daj viac, buď viac, nie len akože daj väčšiu váhu a maj väčší progres, ale daj viac niekomu druhému, podpor ho a cíť sa kompletnejšie a šťastnejšie ako človek. Jedna vec je spraviť nejaký solidný progres, ale úplne iná vec je, keď vďaka vám sa zmenia ďalší ľudia a keď sledujem, ako sa moje okolie, moji kamoši, moji blízki menia, aj vy na Instagrame, keď postujete storky, v ktorých vidím, že makáte a reálne sa posúvate niekam dopredu, je to naozaj neopísateľný pocit. Tým vlastne odpovedám aj na otázku, ktorú často od vás na Instagrame dostávam, že odkiaľ pramení moja motivácia, tak presne odtiaľto. Ďalej sa veľmi teším, že projekt Samready sa rok od roku teší stále väčšej popularite a okrem súťaží, na ktoré sa spoločne pripravujeme, sa teším aj na vaše premeny, na to, ako odovzdáme ceny tým najvýraznejším. Medzičasom vy už sledujete náš spoločný push day s chalanmi, trošku sa to budem snažiť dobehnúť, takže na rozcvičku sme mali 15 minút kardia, potom sme rozcvičili ramena, dali si nejaké ľahké série benchu, no a potom pekne jeden po druhom sme odjazdili 4 série po 10 opakovaní, as heavy as possible. Znamená to, že aj keď sme dali 8 opakovaní z posledných síl a neboli sme schopní vytlačiť tie posledné dve, tak sme zhodili váhu a dopumpovali ešte tie dve opakovania. Takže 10 opakovaní sme vo finále nepodliezli ani raz. Ako druhý cvik nás čakali incline cable flies na lavičke, 4 série po 12 opakovaní. Tretí cvik, multipressové tlaky za hlavu na ramená, 4 série po 10 opakovaní. No a myslím, že konečne sa mi podarilo dobehnúť obraz. Teraz už sledujete štvrtý cvik, tricepsové sťahovanie kladky s tyčou. Keď cvičíte s tyčou na miesto lana, viete sa do nej viac navážiť, viac zaprieť a zdvihnúť väčšiu váhu. Čiže tu je taký silovejší burst, bude na konci tréningu aj tricepsové sťahovanie lanom. Dostávame sa na prvú super sériu. Super séria znamená cvik, cvik, pauza. Teda dva cviky a pauza. Prvý z týchto cvikov je upažovanie s jednorúčkami v stoji a druhý protismerné kladky, sťahovanie protismerných kladiek z hora na prsia. 4 série jedného aj 4 série druhého po 12 opakovaní. Super série sú skvelá cesta, ako zvýšiť vašu tréningovú intenzitu, viac sa spotiť, chytiť väčšiu pumpu, poriadne tie svaly prekrviť a dať im nový impuls. Ak sledujete tohto ročné Samready od začiatku a už máte nejak okúkaný ten tréningový systém, tak viete, že v každom tréningu vlastne tieto super série sú, či už cvičíme push, pull alebo nohy. Detailne rozpísaný celý tréningový systém Samready, ale aj kopec ďalších tréningových systémov a kopec ďalších informácií nájdete na www.patrikmeď.sk. Čo myslíte, priatelia, potvrdí si Erik titul juniorského majstra Slovenska z minulého roku? Napíšte mi vaše názory dole do komentára. Erik zo svojej prípravy tiež točí videá na YouTube, len pre informáciu. No a tu už spomínané lano, posledný cvik, ktorým ukončujeme náš push day. 3 série po 14 opakovaní do absolútneho zlyhania. That's it. To by bol celý push day. Poďme si teraz ukázať, ako sa mení medzičasom moje telo. Ako som spomenul na začiatku videa, je za nami už takmer polovica challenge a už by bolo dobre, keby bolo vidno nejaké výsledky. Takže kľudne to zhodnote dole do komentára, ja sa už každopádne cítim o mnoho lepšie, flexibilnejšie. Chcel som sa vás, priatelia, spýtať, či by vás zaujímal posing. Aké zmeny sa hodlám priniesť oproti minulému roku, kedy som to chcel úplne zoriginálniť, alebo vôbec nejaké posingové tipy, na čo si dať pozor. Zaujímalo by vás to? Takisto mi to prosím napíšte dole do komentára, môžeme tomu venovať, vravím samostatné video a tiež som sa pohrával s nejakými papierovými videami, lebo tie ste si minulý rok veľmi obľúbili. Všetko toto mi prosím napíšte dole do komentára, ja sa už na vás teším z ďalšieho videa. Dovtedy sa majte pekne, priatelia.
I'm just do it on my own.